Súbor texaský vznikol oficiálne v roku 1995, pričom už rok predtým sme pracovali s deťmi zo školského zboru a tvorili sme choreografie na ich piesne. Začínali sme s 8 deťmi v country štýle. V súbore sa vystriedalo okolo 500 detí, z ktorých aktívne tancovala a vystupovala asi 100. Počas našej existencie sme absolvovali 800 vystúpení na Slovensku, v Čechách a v ďalších 7 krajinách Európy. Zúčastnili sme sa približne 50 súťaží, z ktorých sme si odniesli takmer 100 ocenení. Je to 64 prvých miest, 22 a 9 tretích miest. 5-krát sme vyhrali majstrovstva Českej republiky v cloggingu a v country tancoch. V roku 2008 sme sa stali majstrami Slovenskej republiky v stepe. Pestrosť nášho programu zabezpečilo počas rozvoja súboru 16 autorov choreografií v rôznych štýloch. Spolu sme vytvorili 70 rôznych tancov a tematických pásiem. Súbor navštevujú deti od 4 do 20 rokov. Užili sme si spolu 15 spoločných dovoleniek a množstvo víkendových sústredení. Trénujeme 1 až 3 krát do týždňa, závisí to od veku detí. V priemere absolvujeme jedno vystúpenie za týždeň, v posledných rokoch to bolo samozrejme viac ako v začiatkoch. Súbor texaský pozýva všetky deti, ktorým sa páčilo vystúpenie a majú radi tanec, aby prišli k nám.